Bude dobre masnejšie. Labužné. Ja? Niekedy to skrátka nejde. Prečo si dala dve jedlá? Však to sú dve jedlá, si dala spolu. Ale ide o to, že či doma varieva. Nie. Nech robíte. Posyp? Dosť. Stačí. Čo robíte? Čakáte, že nestiam ani za toto 4 minúty? Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.